Pepe Čolinský. Naša nová nádej. Nech žije pčolko! No prosím, pekne. Tak sme tu na námestí SNP 27. 4 stupne. A koľko je? 17-14, no. Takže Čolková tribúna sa stavá. No, zdravím vás, Vaška Jugendka. No. Takže toto je dobre. No, ideme pozrieť. Tak jedna Vaška Jugendka je tu. Ideme. Viac Vaška Jugendov je tu? Nie je tu ešte, však uvidíme. No, však ešte asi moc skoro. Ale čo je tu? Tu je TA3. Ideme pozrieť. Že by na pčolka prišla TA3? Tak potom pčolko je kapacita. Zdravím. Dobrý. TA3 je tu. Takže by na pčolka prišla TA3? No fantasticky. Fantasticky. Pčolka prišla TA3. Ešte Markiza tu chýba a už je komplet. No. Venite adoremus dominus. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. No. Môžeš sa niečo spýtať? Môžeš sa niečo spýtať, alebo tuto bude teraz Čolko mať akciu. On reštartovať chce politiku. No ale ja hovorím, tu treba dať dole celý režim, vrátiť všetko späť a začať odznova. A nie takto, že len proste politikov vymeniť. No takže neviem, no. Dobre, vidím, že ste na tom zle. Čakajte, či tu mám nejaké drobné. Dávam nejaké drobné. Nie, to celý národ je zbedačený. Neviem, koľko tam mám. Celý národ je zbedačený. Toto nielen vy. Není robota. Ožobračili celý národ. Prosím? Orabovali celý národ. Hej, vyrabovali všetko raz radom. A zbedačili. Chudákov z nás porobili. Áno, presne tak. A rozpredali to, čo komunisti budovali. Áno. A do svojich vačkov dali. Hej. Tak tu treba, čo ja chcem spraviť? Mladí ľudia sú bez roboty. Mladí, starí, všetko. Hej, všetko trpí. Dochodcovia robia, mladí sú ľudia a doma sedia. Mm-hmm. Takže, čo ja chcem spraviť? Ja chcem obnoviť Československú socialistickú republiku, vrátiť všetko späť a začať odznova. Čo na to poviete? Ste za to? No môžu hanbiť za toto. Tak ideme obnoviť Československo alebo nie? Prosím? Ideme obnoviť Československo alebo nie? Samozrejme. Dobre, takže. Aby sa vrátila späť republika, všetko. Presne tak. Aby bolo normálne. Takže takto. A malo by to zmysel. No, bude aj tu dobre, keď sa obnoví Československo. Dobre. Ja to obnovím. Dobre. Takže. Tak. Tak zvedaj, čo Čolko navrhne pre tento orabovaný a zbedačený národ. Zvedaj, čo Čolko má, aké riešenie. Tak to budeme počúvať. Budeme počúvať, aké má riešenie. Takže tak. Hlad, bieda, mizeria, beznadie. Teraz práve včeraj na trati pri Svetom Jure tam zase niekto skočil pod vlak. No proste, dennodenne. Keby mal niekto sú takí ľudia, že budú žobrať, ale ako tentok. Ale sú takí, keď si pomyslel, že by mal žobrať, tak radšej skočil pod vlak. Ako ten včeraj, no. Takže takto to ide. Čolko je, toto je Čolko? Čože? Nepočujem, čo? Vypni kameru a dám ti podpis. Dáš mi čo? Ale nič. No, toto je radosť. Toto je radosť, pretože ja som, moment, to sa musím ospravedliť verejne, ja som bol, sa dostal do omylu, ja som myslel, že Čolko sa pridáva k týmto mladým, hrdzavým, hnilým puškám, hlina, čo tu boli a toto bolo tu ešte, hlina a Sulík, Matovič a títo, že on sa k ním pridáva. A ja som to Čolko, stratený, lenže vážený, on sa k ním nepridal. On len tu prišiel rečiť, ale ja k ním nepridal. Takže moja nádej znova
sa obnovila pčolka. Má obnovil nádej, lebo ja som bol zúfalý, ja som ho odpísal. Tento pčolko, to je piči, keď on sa pridá k týmto hnilým mladým puškám, ktorí nahnili tuto v tomto hnilom režime. Takže to som rád. Som rád, pčolko. A čo som teraz čítal, ty máš na Facebooku reštart akcia, alebo proste Facebook. No. A to je práve to, čo ja chcem spraviť, reštartovať, vyjebať týchto hajzlov a reštartovať to s takýmito ľuďmi ako pčolko, ktorí tu nerabovali, ktorí tu nevládli. Toto je ono. A vidíš tam toho žobráka pri tejto postole, je taký tento zbierací národ. Tento zbierací národ dostať z tejto biedy, z tejto mizérie, z tohoto beznádeje a zúfalstva. A ty to chceš, nie? Jasne. No vidíš, tak ten žobrák sa má na čo tešiť, pretože pčolko chce dostať z tejto mizérie toho žobráka. Počkaj, ešte ideme. Toto moje motivácie. Ahoj. A že on ťa zradil ako Ježiš Kristus. Nie, ja som myslel, že sa pridal k tým hajzlom, ale on sa k tým nepridal. Nie, však toto je tá radosť, on sa k tým nepridal. No. To tak vyzeralo a áno. To tak vyzeral, lebo on tu bol si mi na tribúne a ja som hneď bol, čo, kurva, pčolko to, kurva jedna, to ja už som bol zúfalý, ale toto, takže pčolko, nie no. Si videl, včera spáchal samovraždu, jeden tam pri videl Jure, som. Hajzli. No, áno. Čím skôr je treba dať dole tento režim, ano. Ale nie je toto šaškova do piči. Nie, však uvidíme čo, pčolko. Samopál, gulomed a ideme do piči, ano. Nie je toto opičovine. Dať to dole. No, ďalší maskýr, no sa tu už sa toto zbiera. No a tu je pčolko, naša radosť. Pozri, to poznáš pčolka? Toto je môj maskýr, toto je naša nádej, pretože on chce urobiť to isté, reštartovať. A túto biedu, do ktorej ten národ bol zvrhnutý, on chce tiež zlikvidovať. Takže toto sa mi páči. Pčolko sa mi páči, to radosť. Radosť pčolko, spolu to dosiahneme. Vyjebeme týchto hajzlov všetkých a začneme od znova. Ja len konkrétne veci. Vrátime všetko späť, čo narabovali hajzli, budú mať to, čo mali v 89. A začneme od znova. Čoľko bude robiť privatizáciu, ale nie takú, jak títo hajzli robili. Lebo už vieme, aké chyby porobili, tak čoľko tie chyby robiť nebude s privatizáciou. Už vieme, na čo pozerať. Takže tak. Takže moji hlasy dnes tu, takže... Ahoj. Hej, vy kurvy vyjebané. No ty si jedna superstar, to som nevedel. Ja to bol. Super. 5 rokov dozadu. Super, no. No poďme pozrieť. Poďme moji jugendi. Môj vlastný ven? Nie. Nie? Nie, nie. Že môj vlastný ven. Kolega. Vlastný ven môj? Nie som, ale pozerám. Ale budete. Čoľko bude môj vlastný ven? Kde je čoľko? Áno nás. Bude nás viacej. My sme národ holubičí. Čoľko bude? Nie. Nikto nám nič nedožičí. To je tu môj Vasky Jugend. Toto bude môj Vasky Jugend. Skôr alebo neskôr bude môj Vasky Jugend. Kde kto z nás on kožu derie? Krása kamerka. Vy ste môj Vasky Jugend? Dobrý. Vy ste môj Vasky Jugend? No, hej. Áno, tak dobre. Povedzte Heil Vasky. Prosím? Heil Vasky. Tak, si môj Vasky Jugend. Dobre. A vy ste môj Vasky Jugendi? Ste? Taký. Polovičný. Polovičný. Tak povedzte Heil Vasky a budete môj Vasky Jugend. Povedzte. Heil Vasky. Tak, ste môj Vasky Jugend. Povedzte. A ja nie som 100% takže... Povedzte, Heil Vasky, budete 100%. Pán Vasky, s veľa vašimi názormi súhlasíme. To vám musí stačiť. Dobre, no. Takže... Dobre, ďaká. Poďme toho videjko. Takže, to je tu môj Vasky Jugend, ďalší. Môžete sa kľudne priznať, no, vy ste moji Vasky Jugendi. Tak dobre, no, tak to je radosť, môj Vasky Jugend.
Jasné. Dobre, môj vás kľudem. Tak, dobre, ďalší vás kľudem. Dobre, zdravičko, ďalší vás kľudem. No, toto je radosť, chlapci, toto mám radosť. Títo hajzli pôjdu dole v krvi a vy toto prevezmete. Toto je no, toto sú noví správcovia Československej republiky. Výborne. Vývam, radosť mám. Mám radosť. O, CA3, pozrieme. O, teda to je jaká kamera veľká, no toto je kamerka. Vizie 27. januára. Pred tromi rokmi, 27. januára 2012, bol na tomto mieste... Vy ste boli? Mnohí sa dodnes pýtajú, či to malo nejaký význam a či sa niečo zmenilo. Chcem vám povedať, že áno, niečo sa zmenilo a dôvod, prečo sme vtedy a dnes vyšli do ulic, ale ostal. Na tomto mieste, pretože vás vyhnala na námestie kauza CT Piešťany. Zrejme si ešte spomínate na ňu. Aký je podľa vás rozdiel medzi pravicou a ľavicou? Jedni kradnú menej, druhý kradnú viac. Súhlasíte? Áno! Súhlasíme! Podstata je však rovnaká, kradne sa ďalej. A každá politická výmena je len požarovanie. Moji Vasky Ugendi? Vy ste moji Vasky? Oh, tak dobre, vítam, tak ešte prišli. Oni ešte nevedia, nevadí. Zistia. Oni sa zobudia. Oni sa zobudia, budú moji Vasky Ugendi. Dobre, ďakujem. Prvému problému. Prečo mladí ľudia odchádzajú? Odchádzajú preto, lebo nemajú radi Slovenskú republiku, lebo nemajú radi svojich rodičov, lebo nemajú radi svojich priateľov. Odchádzajú preto, lebo nevedia tu nájsť uplatnenie. Narážate sunnitské dynastie na Slovensku. Na Slovensku nerozhoduje litera zákona, ale litera vzťahov medzi vašou protistranou a sudcami. Nejaký študent. Smiešný rozsudko na Slovensku, ktorý čítate, to je jak do humorného magazínu, ktorý to by mohol byť kľudne aj denní. Narážajú do neho podnikatelia, ktorí nedokážu predstaviť sa na toho, ktoré sú voľite... A študent. Alex Dobrolubov? Študent. No tak ja si myslím, všetci sú študenti, a ja som študent. Získali ho... Zečný. Zečný študent. Dobre, dobre. A pán je za aké organizácie? On je člen mestského zastupiteľstva v Dubravke, občianskej aktivista. Dobre, dobre. A pracujúci ľudia, pri pohľade na svoju výplatnú pásku vidíte, že 50% príjmu, ktorý by ste mohli dostávať, ide do štátneho rozpočtu. Slovensko ovládajú finančné skupiny, tak sa niečo zmení. Ak budú zástupné témy, nemáme šancu. Ďakujem. A potom sa 4 roky pozeráme na to, ako sa nám smejú do očí s tým, že vedia, že sme bezmocní a nemôžeme nič spraviť. Je tak? Áno, je tak. Čo myslíte, čo s tým vieme spraviť? Revolúciu! Revolúciu. Krvavú! Krvavú revolúciu. No samozrejme, tak musí prísť minimálne 50% dopravených voličov, čo doteraz je nereálne. Ja si myslím, že tiež je to jediné funkčné referendum, ktoré bolo oni vedia, že by skončili, Európskej únie a to tlačili na pilu všetci, ktorí vtedy takže... mohli. Už teraz vidíme ten efekt a vidíme, prečo áno, tak robí. Ale pokrvajú revolúci. Áno, takže presne tak. Je treba a to bude funkčné. Zabrať touto myšlienkou. Chyby z minulosti sa budú opakovať jedine vtedy, pokiaľ sa s nimi nezoberieme po naučenie, a nebudeme mať záujem riešiť nové myšlienky Slovenska. Ďakujem pekne za pozornosť. Zoberte si takého Figela alebo Procházku. Veď rozpráva o tom istom. Hovorí o tom, že chcú veľkú zmenu. Prečo im ľudia neveria? Veríme im to, že to myslia vážne? O čo im ide? Ide im o to, aby urobili na Slovensku zmenu? Alebo chcú iba vládnuť? Chce Figel urobiť naozaj zmenu, alebo chce nám iba vládnuť? Chce Procházka urobiť naozaj snú zmenu, alebo nám chce iba vládnuť? Hnutie 300 má ambíciu strážiť. Strážiť to, čo je dôležité, aby sa v tejto krajine mohla udiať naozaj sná zmena. Aké by mali byť úlohy členov Hnutia 300? Poprvé, na novo vo verejných výberových konaniach vybrať sudcov, prokurátorov a členov vlády. Po druhé, strážiť spravodlivosť a strážiť politikov, členov vlády, úradníkov, sudcov, prokurátorov, finančné skupiny, oligarchov, nadnárodné korporácie, monopoly, finančné skupiny. Po tretie,
strážiť verejné financie, verejný rozpočet, strážiť eurofondy a strážiť bohužiaľ aj princípy zdravého rozumu, pretože niekedy mám pocit, že už ani toto u nás neplatí. Iba vtedy nám ľudia uveria, že to môžeme. Ale však my už sme tu ľudia strážiť. My to strážime týchto hajzlov. Ak sa vám táto myšlienka páči, podporte Hnutie 300. Toho za seba vám môžem povedať ešte jednu vec. Zorganizovať som o tom, silu a nie strážcov. Čo by povinnosťou každého člena Hnutia 300? Však, my už vieme. Aby ma nikto nemohol podozrievať. My už ich strážime. Oni vieme, kde sa schádzajú. Tí vakanti, 150 tarkantov sa stretáva na tom istom mieste. Ja osobne dávam verejný prísľub, že nebudem kandidovať. Vieme, čo všetko každý ani na funkciu poslanca parlamentu. Teraz už len ten posledný tretí. Pretože verím tejto myšlienke. Chcem ju podporiť, chcem urobiť všetko preto, spravodlivosť a precedens. A na to treba silu zorganizovať. Nie strážcov zorganizovať, ale silu zorganizovať. Ďakujem pekne. No, takže my sme strážcovia. My už strážime dávno. No. Ďakujem. Len takíto ľudia, ktorí sa popred zaviažú... My už sme sa vzdali túžby pomoci, my už sme sa vzdali vlastne ambície, my bojujeme. A tým pádom nebudú môcť mať... Už to robíme dávno, už roky to robíme. Poviem to takto, dosah na nejaké peniaze, alebo dosah korumpovať. Objavili Ameriku. Len takíto ľudia... ...situácie mladí, ktoré rozobral Alex Dobrovičov. Veľmi dôležitým nástrojom. Áno, ďalšia vás jugendka, áno. Na kontrolu moci. Čolko, naša nádej. Ja ešte chvíľku počkám, aby som zabral ten banner. Uvedom vás, že to máme. Čolko. Čolko, to je naša nádej. Bude hymna majúci. Práve preto. Táto hymna. Túto hymnu hrá Čolko. Tak počúvaj mi dobre. Nech žije Pčolko! Toto bolo krásne niečo. Tak, čo povieš na Pčolka? Výborné. No. Dobre, povedal len, že tam chýba obnova Československa. Pretože keď to musíme dať všetko späť orabované. A nie, nech týchto, nech si tu ďalej ryžujú. Za dva týždne sa stretneme, a za ďalšie dva týždne, a za ďalšie. Títo hajz musia zole a to... Jedine tak, že obnovie Československo a vrátime späť a začneme od znova. A nie len tak, dať tú strážcov, 300 strážcov, čo budú strážiť? To, čo si narabovali? Hovno! To, čo narabovali, ide späť. A toto tu chýbalo. Takže chcete, aby čo narabovali, dali späť? Áno. Tak. Takže Vasky Jugendy. Kto nám to vráti teda? Ale my to vezmeme. No, oni to nevrátia, nič. Takže my tu musíme vráti všetko späť. Takže ešte Pčolkovi toto musím vysvetliť. A keď Pčolko sa pridá Vasky Jugendov, ktorí chcú všetko vrátiť späť a začať odznova, potom Pčolko je naša spása. Ale keď sa nepridá, no tak potom čo chce robiť? On to chce strážiť. Tuto má 300 strážnikov, ktorí budú strážiť týchto hajzlov a ktorí si budú ďalej ryžovať. Hovno budú ryžovať. Ide všetko späť, že? Áno, všetko späť. Späť a odlžíme všetko. Dlhy urve depreputation a nebudú títo vaskujení mladí tu platiť tieto dlhy. O toto ide. A nech tu vládne ktokoľvek, keď tu nebudeme platiť dlhy, čo ten národ vyprodukuje, tu ostane. A budeme sa všetci dobre. Ale takto? Budeme platiť dlhy ďalej? No tak čo? Čo? Bude tu bieda, mizeria. To spôsobuje biedu, mizeriu, že musíme platiť tieto dlhy. Kokoti. Dobre, takže uvidíme. Uvidíme, čo Pčolko povie. Dobre, chlapci, takže... Takto, no... Toto... Títo, ktorí vrátime späť, vy budete... Československo spravovať. A toto je ďalší Vasky Jugend. Dobrý večer. No, tak práve sme tu hovorili, že musíme vrátiť všetko späť. Nie strážiť hajzlov, ale zlikvidovať ich, vrátiť všetko späť a začať odznova. Tak, dobre. No. Takže... Čolko nehovorí nič o vrátení všetko späť, ale uvidíme, však uvidíme. Tak ideme za Pčolkom do pizzerii. Poď...
Čolko, ja sa neviem dočkať. Kedy budeme rozprávať, Čolko? Takže, Čolko, toto musí byť Čolko. Mal sa učesať? To dobre vyzeráš, dobre vyzeráš. Čolko, čo tu jedna vec je, to je veľmi dobre akože strážiť, ale tu musíme nielen strážiť, čo si oni narabovali, ale napraviť rabovačku. A čo keby sme spravili jednoduchú vec? Všetko vrátiť späť do... Je to blbosť. Do roku 1989. Technicky sa to nedá. Dá sa to. Nedá sa to. Dá sa to. No, ide o to zaviesť model ekonomiky, ktorý už bol vyskúšaný, ktorý bol overený a spravil hospodársky zázrak. Príčina, prečo musíme obnoviť Československo, aby sa zbavili všetkých dlhov, do ktorých nás vcucli. Ináč sa nebudeme môcť zbaviť dlhov. Pretože Československá Sovietska republika nikdy si dlhy nenabrala. Tam môže nastať jedna dôležitá vec. A my, keď odmietneme všetky dlhy voči ostatným krajinám, no. Vieš, čo nastane? Nič sa nestane, pretože budeme Československá Sovietska republika. Československá Sovietska republika si nikdy žiadne dlhy nenabrala. Počúvaj, keď mi nájdeš 1000 Slovákov, ktorí povedia, že chceme dať ČSSR, tak dostaneš odo mňa takú veľkú medailu a tam bude... Však už mám tisíce ľudí, ktorí chcú obnoviť, ale to nie za účelom zavedenia komunizmu, to za účelom zbavenia sa dlhov a aby sme nemuseli privatizérov odškodňovať. Napíšeme si, stretneme sa dvaja a môžeme 2 hodiny debatovať. Dobre. Dopodrobná. Dobre, tak sme s Čolkom dohodnutí. No. Takže Čolko nechápe ešte, že tu musí dôjsť k vynulovaniu dlhov všetkých a vrátime všetko späť bez toho, aby nás niekto mohol súdiť. Ale ľudia chcú Československo. Áno, však chcú. Ale aby nás nemohli súdiť, my obnovíme Československo a budeme nástupnícky štát Československej socialistickej republiky. A keďže Československá republika nikdy nič nesprivatizovala, nikdy sa nikomu nezadlžila, nikto nebude si môcť robiť nároky voči Československej socialistickej republiky. Preto je tak dôležité obnoviť Československú socialistickú republiku. Nie, že či to sa niekomu páči, ale že je to potrebné pre vynulovanie dlhov, nevyhnutné pre vynulovanie dlhov a vrátiť všetko späť bez toho, aby sme odškodňovali niekoho. My tu nikomu nebudeme odškodňovať, lebo Československá socialistická republika nikomu nič nepredala. Nikomu. Tak tu není proste príčina súdiť Československú socialistickú republiku za nejaký majetok. Komu predávala Československá socialistická republika? Nikomu. Komu sa zadlžila Československá socialistická republika? Nikomu. Pokiaľ bude Československo, presne tak. A pokiaľ bude Československá socialistická republika, nikto nebude môcť sa vymáhať nič a všetci moji vlasky jugendy potom si tu budú žiť bez toho, že by splácali nejaké dlhy, bez toho, že by platili za elektriku, vodu, plyn niekomu do zahraničia, ako teraz to robia, nebudú títo vlaskujenti platiť nič. Takže tak. Takže tak. A preto musíme obnoviť Československú socialistickú republiku. Ak to nechápete, ste kokoti, a keď to pochopíte, kokoti nebudete. Takže tak. Si musíme vyjasniť jednu vec. Ako obnoviť Československú socialistickú republiku? No jednoducho. My už máme v tom prax. A prax do roku 1945. Ako sa obnovilo Československo v roku 1945? No z momentu na moment. Jednoducho sme vyhlásili celú Mníchovskú dohodu za neplatnú od samého začiatku a Československo bolo obnovené. A teraz takisto. Vyhlásime celé obdobie po roku 1989 obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu a obnovíme Československú socialistickú republiku. Na toto, že to bolo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu,
to je preukazateľné a dokázateľné. Vážení, dneska už nikto nevie, že to obdobie začalo už v roku 1989. To nezačalo, keď rozkráčka v privatizácii. Nie. Hneď v decembri, keď Václav Havel mal svoj prejav, už vtedy, čo sa začalo robiť, rozkradanie peňazí z bank. Ako? Cez fingované úvery. Čo títo hajzli začali robiť? Dali tam úplatok 5 miliónov korún a dostal 30 miliónový úver. 50 miliónové úvery, 100 miliónové úvery. Cez sfingované úvery sa začali rozkrádať peniaze. Toto málo kto vie. Každý tu hovorí o privatizačné podvody, čo hovno. To začalo v momente po 17. novembri. Keď už vedelo, že toto proste už naplánovali pád alebo likvidáciu proste Československej socialistickej republiky, už sa začali rozkrádať peniaze a sa rozkrádalo 100 miliárd korún. Nie 100 miliónov, 100 miliárd. A potom Šmegnerová to hodila na zaplatené nám všetkým. No, kokoti. Takže vyhlásime celé obdobie po roku 89 za obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu. Všetko, čo sa udialo po roku 1989, nemá platnosť. Odmietneme všetko a začneme odznova. Takže takto obnovíme Československú Slovenskú republiku z jedného dňa na druhý, z momentu na moment. A my nebudeme mať žiadne záväzky, čo sa to udialo po roku 1989. Do akýchkoľvek záväzkov sme tu boli vcucnutí. Keď sa obnovilo Československo v roku 1945, to bolo to isté. To, že Slovenská republika vyhlásila vojnu Spojeným štátom americkým, alebo to, že Slovenská republika deportovala Židov, to nemalo nič spoločné s Československom. My sme neboli nástupnícky štát Slovenského štátu alebo protektorátu Čech a Morava. Nie, to zaniklo. Tak nikto nás nemohol od nás domáhať, aby sme uzatvorili prímerie so Spojenými štátmi americkými, alebo aby sme odškodnili Židov. To nikto nemohol domáhať, pretože my sme neboli nástupnícky štát Slovenska alebo protektorát Čech a Morava. No ale vidíte, keď vzniklo Slovensko, čo sme museli spraviť? Sme museli odškodniť Židov a podpísať prímerie, teda podpísať zmluvu o skončení vojny so Spojenými štátmi americkými. A takisto, keď obnovíme Československú socialistickú republiku, my nebudeme zodpovední za nič, čo sa udialo po 17. novembri 1989. Takže takto. Obnova Československa už bola urobená, už je na to medzinárodný precedens, už máme v tom prax. Takže teraz my to máme ľahké, my to vieme zopakovať. Štefánik to mal ťažké, keď išiel zakladať Československo, ktoré nikdy neexistovalo. Oni to mali ťažké, ale my to bude ľahké. Bum, šmahom, z momentu na moment Československá socialistická republika bude obnovená. Takže tak. Ak to nechápete, ste kokoti, ak to pochopíte, kokoti nebudete.